Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále IndieGamer.sk. No a dnes v American Truck Simulator slávnostne dokončíme vianočný event, v ktorom sme vozili vianočné darčeky. No a taktiež si ukážeme odmeny, ktoré dostaneme za tento event. Tak, ja vás vítam pri American Truck Simulatore, no a dneska dokončíme event Christmas Toys of Yesteryear, aspoň sa o to pokúsime. Ostáva nám nejakých 6 zásielok a ja si myslím, že by sme to dneska mohli spraviť. Tak, máme tu nášho Kenworda, ktorý je možno v celkom tak obstojnom stave, dúfajme. Takže ja si tu nájdem nejaký náklad darčekov. Keď sa pozrieme tuto, ja tam dám, že darčeky. No, za 8124 mil zoberieme toto najprv, to je také najkratšie. A potom zoberieme niečo ďalšie z toho ďalšieho mesta, takže myslím si, že započítať by nám to malo, pretože tuto v American Truck Simulatore sa mi zdá, že nie je obmedzená nejaká tá dĺžka zásielky a že to môže byť, tuším, ľubovoľné. Takže kľudne zoberieme teraz takúto zásielku. Nejakých 8000 budeme mať za to, pokiaľ to dovezíme v poriadku. Náš Kenworth, OK. Naštartujeme. No, pozerám, že spánok je tak nie je úplne najlepší, ale to ešte chvíľu určite vydrží. Dobre, toto budeme mať teraz na tú firmu, takže pôjdeme tam. Pravdepodobne asi máme ísť sem, áno. Tak. Aha, takže to musíme zobrať z opačnej strany, no. Pekne, pekne. Takže to musím niekde vycúvať. No, ešte asi, tak. Pomedzi auta, hej. Keď zabudnete zaradiť rýchlosť a máte tam spiatočku, najlepší pocit. Ináč aj ja si budem kupovať Logitech G29. Odporúčam, vrelo odporúčam, dobrý volant inak. Som s ním maximálne spokojný. Ako za tú cenu, za ktorú som ho aj ja kúpil a myslím si, že sa za tú cenu stále ešte predáva, môžeme to potom pozrieť. Tak vrelo môžem len odporučiť, ako ja som ho kúpil za fakt výbornú cenu, nejakých 220 eur. Akurát je nevýhoda, že G29 nemá radiacu páku, oproti G27, ktorá ju mala už automaticky v balení. Ale celkovo, čo sa týka volantu aj spracovania, tak maximálna spokojnosť je to ozaj na dobrej úrovni. Tak, ja tu skúsim trošku tak to nacúvať profesionálne. Dobre, stoj. Napojíme. A môžeme vyraziť. Teraz taká motanica akurát ešte medzi autami. A dúfajme, že žiadne auto nepoškodím. Ale to sa nesmie stať. A krásne odtiaľ to vyjdeme. Kamáš vyhodil za volant fanatek, čo keď nabúra, tak je to také, že ti to môže aj zlomiť zápestie. A ešte tam má aj kokpit a dal za to 4999 eur. Čože? To je trošku premrštená cena, no. 4999 eur. Mám vôbec zapnuté ja tie svetlá? Už nikdy neviem, či mám zapnuté svetlá. No nemám. Tak, teraz ich máme zapnuté, dobre. Kadiaľ nás obiehal ten domiešavač? Aha, to je asi dvojprúdovka, no. Tak, môžeme zapnúť aj diaľkové. Akurát pozerám, že ten spánok nie je na moc dobrej úrovni a budeme musieť sa niekde vyspať, pravdepodobne. Pokiaľ to bude vôbec nejaká benzínka. Čo dúfam, že áno. Opatrne. Trošku treba pozerať aj na tú cestu. Tam je križovatka. WTF? Kto tam dal križovatku? Tu sa to ešte zužuje do jedného jazdného pruhu. Aha. Tak to už chápem, no. A teraz keby to ten za mnou tak nedobrzdil a napálí do mňa. Ty policajti.
No, trošku si to asi nevyrátali, to odbočovanie. Tak. A to už iba 64 mil a máme ďalšiu zasilku hotovú. Ja som ako teoreticky myslel, že to bude ešte viacej, ale... To je celkom rýchle. Opatrne. O, železnica. Dobre, a toto odbočiť. Tak, najazd na diaľnicu a... Pokračujeme krásne ďalej, akurát ma trošku štve ten spánok. Tak, diaľnica. Rozsvietime diaľkové a pekne pokračujeme v ceste. No už iba 35 míl necelých. To už dáme. Akurát na to možno vyjde, kým budeme nútení niekde dodržiavať spánok. Aspoň dúfam, pretože už nám neostáva veľká vzdialenosť do cieľa. Ajajaj, musíme ísť na váhu, dobré. Zastavíme na váhe. Dobre. Odvážime sa a môžeme pokračovať. Všetko v poriadku. Krása. Akurát trošku asi možno na tej váhe, pokiaľ tam bol nejaký človek, pracovník, tak mu asi prišlo trošku divné, že prečo mám zapnuté diaľkové svetlá. Ale taký malý detail je to iba. To vôbec nevadí. Kam jedeš? No, tuto do firmy akurát. Už to máme toto kúsok. Tak, a sme tu vypnúť diaľkové. Objavili sme mesto San Simon. Zaujímavé mestečko. Tak. Neviem, či to mám aj cúvať. No, skúsime to tam nacúvať. Neviem, kde to tu máme nacúvať, no. Aha, no dobre, toto cúvať nebudem. Ja to spravím takto. Ideálne. To tam cúvať je sebevražda. OK, excelentne. A pokračovať. Výborne. 8000 zarobených a ešte 5 zásielok musíme spraviť. Tak, zo San Simonu by sme mohli zobrať čo? A, darčeky do Nového Mexika. A toto je ešte aj v rámci komunity nesplnený cieľ. Las Cruces, pokiaľ som to dobre prečítal, čo síce pochybujem. A Oxford viem, no ale to zase bude moc dlhé. A ja zase chcem niečo také kratšie, pretože ono ich máme zobrať celkovo ešte 5. Takže zoberieme toto. Tak, a my to máme ešte od seba 19 mil, dobre. Ja som povedal Oxford, tak Oxnard, no. Ach, aj ten spánok, to nevyzerá dobre. Zoberieme zásielku a dúfam, že po ceste nájdeme nejaké odpočívadlo, kde sa budeme môcť normálne ako vyspať. A tým pádom by sme potom dokončili úspešne tento event. Tak, toto je odbočka. A toto máme náves. Tak, profesionálne zacúvanie teraz. Dobre, sme tam. Napojíme. Čo som zapal diaľkové, dobre. A toto vedľa je aj benzínka, takže ja sa tam skočím vyspať. Pretože ona je doširoka a dobre sa tam bude otáčať pravdepodobne. A bude to predsa lepšie, ako keby som mal ísť niekde úplne random potom z diaľnice na nejakú malú čerpačku a tam by som mal potom odbočovať, takže sa vyspíme tuto. Dobre. Akurát tu je odpočívadlo. Dobre, môžeme zastaviť aj tu. Oddychneme. Tým pádom, že už to máme ako napojené, tak je to výhoda v tej exterke, že môžeme tam oddychovať koľko chceme. No a ja sa to skúsim otočiť. Pravdepodobne by to malo ísť. Tuto sa pekne otočiť. A ako rovno keď sme tu... A máme také šťastie na tú benzínku, tak ja tu rovno aj dotankujem. Tak, môžeme vyraziť. Natankované máme. A teraz počkať, akurát kadiaľ máme ísť. Asi tadiaľto, počkať, nie, takto. A teraz máme ísť túto, no. Sice ako, no tam by som išiel do protismeru. Dobre, že som ešte to stihol strhnúť na túto stranu.
Lebo tam by som už išiel do protismeru. A to by nedopadlo dobre. To bolo trošku tesné. Úplne. Chudák ako ten kamionista sa musel zlaknúť. No, toto nás obieha nejaký osobák, ty vole. To je nejaký, čo to je, Dodge Charger? Asi, no. A ja musím ísť znova na váhu. To ako, to váženie im nestačilo, no. Však, ale síce to bolo na minulý náklad, takže teraz to chápem, no. Že to potrebujú odvážiť a aby zistili, že či náhodou sme z tých darčekov niečo neukradli. Tak musíme ísť toto na váhu, sa priznať. Ale my za nič nemôžeme. Tak, hotovo. Odvážení sme a vyrážame ďalej. Tak ešte 90 mil a budeme to mať odvezené, túto zásielku. Normálne parádny, toto progres, úplne to v pohode dáme. Tuto taký krásny most. Nádhera. Pred nami je toto krásny autobus, no. A dúfam, že nejak prudko nezabrzdí, aby som do neho nevrazil. Teraz úplne len ten autobus tak zadupne brzdu a ja mu zmačknem ten zadný priestor. Ja ho radšej obehnem. Bo máme stále ešte rovinu, ešte nikam neodbočujeme. Pre istotu ako. Ja neverím tomu autobusárovi, čo ak je to autobusár z My Summer Car. Vyzerá podozrivo. Inak musím povedať, že ako ten zimný mod v Amerikane, už som to spomínal aj minule, že to je veľmi... pekné, no. Aj keď to síce nemáme tú reálnu fyziku, ale vyzerá to dobre. A som s tým spokojný takto. Ale ako dneska, pravdepodobne to už bude asi posledný diel z Amerikanu, kde budeme mať tento zimný mod v rámci toho eventu, pretože event už budeme mať hotový a potom už normálne budeme hrávať Amerikan už klasicky, tak ako sme boli zvyknutí doteraz, že bez zimného módu. A tým pádom už normálne potom budeme pokračovať. Ale ako všetci viete, tak vždy radšej hrávam Eurotrack najprv a Amerikan hrávame ozaj tak ako neutrálne a menej. Ale určite možno by som chcel v tomto roku zlepšiť trošku aj to, že by sme hrali potom aj American Truck Simulator trošku častejšie. Ale uvidíme, ako to pôjde. Tu sú nejaké, čože, opravy na ceste, alebo čo sa to tu deje. Jaj, no pekne, máme content na nahľadovku. Úplne sa tam zrazili auta, úplne to tam zdemolovali. Neviem, čo robili, ale ako super. Ajajaj, tu toto krásne rozmasakrovali, toto šerif pozerá, že ako čo sa tu deje, že prečo sa tie dve auta tak nabúrali. Tak. Dobre, nehodu sme obišli, takže je to v pohode. A teraz odpočíme sem a potom pôjdeme ešte dole z diaľnice. No už iba 2 míle. Haha, máme ďalšiu zásielku hotovú. To už bude tuším 11. zásielka a potom ešte nám chýbajú 4. A prakticky by sme to mohli mať hotové. To bolo profesionálne vyrátané, tá odbočka. Som zvedavý, či nám tá jedna nádrž toho paliva vystačí ešte na tieto zásielky. Alebo budeme potom musieť niekde ešte tankovať. Ale to sa čo skoro dozvieme. Ups. To je tak, keď sa nepozerám na cestu. Úplne ja, že nič tam nejde. A zrazu len tak do mňa vrazilo auto. Preto som sa lakol, lebo som to nečakal, že úplne tam vrazí auto. Ja som myslel, že však nič tam nejde, lebo ja som z toho pohľadu zrovna už tam nič nevidel. A ono len tak z ničoho nič vrazilo do mňa. Tak excelentne. Na to, že tam vrazilo do mňa auto. Tak, odtiaľ to môžeme zobrať teraz ďalšie darčeky. Škoda, že som tam nespravil ináč náhľadovku. To by bola topová náhľadovka, že vrazilo do mňa auto. Dobre, 132 mil. To môže byť. Teraz to musím vycúvať. No dobre. Tak ja toto trošku vycúvam. Ups. Super. Som tam trošku posunul to auto. Úplne, názov videa.
Neparkujte tu svoje autá. No super, som tam zošrotoval trošku auto. Ja som pôvodne chcel ako výjsť z tej firmy, ale úplne som to ako si nedomyslel, tak ja prejdem takto. Tak, skratka. Počkaj, toto je tá firma, alebo kde je ten výjazd do firmy? Teraz neviem, či je toto ona, alebo toto bude ona. Možno toto bude ona. Áno, toto je ona. Dobre. Trafil som správny vchod. Tak, napojené máme a vyrážame. Čo sa tomu ťahaču ako si nechce, no. Sice máme za sebou nejaký náväz, ale aj tak, no. Trošku by mohol ísť rýchlejšie. Počkať, doprava môžeme ísť na červenú. Šunka, no. Presne tak, áno. Tento ťahač je šunka, no. Dobre. Priznáme si to, že tento ťahač nie je úplne najlepší. Ale zatiaľ slúži svojmu účelu. A ako časom ho určite vymeníme za niečo lepšie. V garáži tam máme nejaké ťahače, takže by sme časom možno mohli spraviť nejakú výmenu. Tento ťahač by sme napríklad dali nejakému zamestnancovi. A my by sme používali potom už lepší ťahač. Andy o šunke sa nechce pracovať, pretože ťahač ví, že Andy je nebezpečný židič. No... To je tiež možno jeden z dôvodov, prečo ten ťahač ide tak, ako ide. Keď si to človek tak vezme, tak možno to je pravda. Aspoň šťastí. Tak, ešte 90 míl. A dúfajme, že sme nerozbili nejak ten náves. No. A vyzerá, že nie, iba ťahač je trošku poškodený, ale to môže byť aj z tej križovatky, kde do mňa vrazil ten osobák. Takže... Ešte to môže dopadnúť excelentne. Vole, ja som tu mal napojený drát, ja som si chcel zobrať pitie, ja som pohol s tým drátom a pohla sa mi myška a tým pádom úplne mi vyhodilo ten pohľad. To sú policajti, no dobré. Ja dodržujem rýchlosť, pani policajti, vidíte, všetko v poriadku. To iba tá ručička je pokazená, ona zle ukazuje rýchlosť, ja vôbec nejdem rýchlo. A tak, nejdeme ani nad limit. Limit je to 75 mil za hodinu, ja idem okolo 62. Pokiaľ je ten limit zobrazovaný pre kamiony, to je ešte otázne. Ale pokutu nám tí policajti nedali, takže pravdepodobne to asi platí pre kamiony. Tá 75 milová rýchlosť. A splátka overu? No dobré. Zase nás oškobala banka. O pár tisíc. Konkrétne o 15 719 dolárov. Super. Sa tej banky asi nikdy v živote nezbavím. To bude strašne ťažký oriešok sa zbaviť banky. Ej, to je prudká zákruta, pozor. Aby som nevyletel náhodou z cesty, pretože tam ten úsek chvíľku neboli z vodidla. A nechcem spraviť z tohto ťahaču lietajúci ťahač. Na to ešte máme čas. Dobre, zelená. A toto asi bude červená a bude musieť zastaviť. Pravdepodobne, pokiaľ tam neskočí, možno na semafore zelená, ale neskočí, no. Tak. A, už skočila, konečne. Možno máme iba... Ani nie, možno pol míle do cieľa. Odovzdáme to a ešte zoberieme ďalšiu zákazku. Najednou te banka ukradla a príde na stream a ty mu dáš ban. Úplne no, keby tak banka z American Truck Simulatoru prišla na stream a my že, no dobre, a že banka bude po nás požadovať, že výkupné, že akože máme v Eurotrucku alebo v Amerikane uhradiť splatnú sumu a my že zabanujeme banku. No tak poďme, vymontujem ten semafor, ja ho zruším. Možno by tam mohla skočiť zelená, no, však o tom hovorím. A teraz to musím nejako profesionálne nacúvať. Ale to len tak, aby som sa dotkol tej značky. Ja to preskočím, tak. Pretože ono, cúvať to do týchto skladísk nie je úplne najlepší nápad. Už som sa koľko razy o tom presvedčil, že som sa tam niekedy zasekol a nedopadlo to úplne dobre. Tak, excelentne, výborne, pokračovať. No a ešte 3 zásielky. Takže poďme na to.
Keby som ešte našiel nejakú dobrú zásielku, že by sme mohli zobrať odtiaľto napríklad, ja neviem kam. Ale pozrieme. No, 132 mil. Dobre. A začať zákazku, aj keď je to do mesta, ktorý už má splnené ten event, tak mi to vôbec nevadí, pretože my potrebujeme hlavne už dokončiť tento event, aby sme mali s týmto eventom konečne už pokoj, aby bol hotový. Dobre. Teraz ten týpek úplne len tak pozrel na nás, že prečo tam ako parkujeme. Nebojte sa, pane, ja vám nechcem rozbiť skladisko, ja iba potrebujem sa odtiaľto dostať. Tak. A už ideme. Máme to jednu mílu od seba. No a máme červenú. Úplne super naplánovanie, keď si naplánujete, že pôjdete do križovatky a zrovna vám tam skočí na semafore červená. No už by nás to mohlo aj pomaly pustiť, dúfajme. Aj, to je kolóna, dúfam, že sa dostaneme na radu. Ja tu vyhodím blikačku. A ako teoreticky, po tomto nákladiaku, ja sa tam nadspem. Ja sa to úplne nechutno nadspem do cesty. Áno. Proste, musíte sa predrať. Lebo, viete, najsilnejší vyhráva. Tak brzdi, dobre. Ale sa mi ľúbi, ako je ten domiešavač pekne osvetlený. Dobre, doprava môžeme ísť. To je výhoda Ameriky. Objavil si mesto Santa Fe. To sme ešte nemali ani dokonca objavené. Vynikajúco. Tak máme objavené nové mesto. Tak a sme tu. Firma. Odbočíme.
Ja to dám zase opäť iba preskočiť, aby sme stihli čo najviac tých zásielok. Dobre, a dáme to preskočiť. Výborne, excelentne, ako inak. Pokračovať. No a ešte nám ostávajú dve zásielky. To už dáme úplne v pohode. Prípadne tie odmeny by sme si ukázali potom na budúce. Pretože ono to bude z 90% to isté, čo aj v Eurotruck simulátore. Pokiaľ by sme to už potom náhodou nestíhali, pretože dneska nebude nejak dlho stream. Tak zase zoberieme to najkračšie. Tak, napojíme. Môžeme odbočiť. Akurát dúfam, že tam nič nejde. Á, dobre. No, vezmeme to cez protismer. Ups, to ste nevideli. Tak, vôbec nevidíte, ako jazdím. No a prakticky nám chýba už iba posledná zásielka. Ešte jedna. Po tejto. A máme event hotový. O, toto krásne nám svietí to slnko. Nádhera. Akurát čo skoro potom ešte budeme musieť poriešiť aj spánok, ako tak na to pozerám. Pretože už máme za chvíľku tú postielku plnú. Svietim aj tými svetlami? To ani neviem. O, uvidíme, či nám budú svietiť nakoniec svetla, alebo nie. Ja len dúfam, že tá nahrávacia karta to nahrá, pretože minulý diel, ktorý sme točili v American Truck Simulatoru, tak budete mať formou iba záznamu na YouTube-ku. No v dobe, keď vidíte toto videjko, tak potom určite už to bude ako formou záznamu na YouTube už dávno. Pretože toto bude ten diel točený až potom, čo už vyjde to videjko zo záznamu, pretože na nahrávacej karte bohužiaľ to nahrávanie zlyhalo a tým pádom to musí byť stiahnuté iba z Twitchu ako záznam. Akurát som ešte zvedavý, že ako to potom bude s tou hudbou, pretože my to púšťame tie vianočné pesničky ako na Twitchi, to je v pohode, ale uvidíme, ako to bude brať YouTube, pretože to není úplne že bez copyrightová hudba, možno, neviem, uvidíme. V prípade toho záznamu. Tak, a sme tu. Odbočíme. No, už iba 3 míle do cieľa. Prečo stojí, kamo? Sa nemusíš báť ísť do tej diaľnice. Keby sa ten vodič bál úplne. A tak on si len nadchádzal. On si chcel byť istý, že tam nadíde dobre. Fóbia z diaľnic. No, presne tak, áno. Ten vodič mal určite fóbiu z diaľnice. Videl diaľnicu a povedal si, pane bože, tam nejdem, tam ma nedostanete a nakoniec aj tak tam chodák musel ísť. Mu nič inšie neostalo. Potvrdiť. Excelentne. Pokračovať. A posledná zásielka, ľudia. To už dneska dáme. Darčeky. Zase píšem darveky, áno. Áno, ideme si zobrať darveky, no. Tak pozrieme úplne niečo najkratšie. Niečo najkratšie som povedal, to tam nie je nič kratšie. No, však za to. Tuto sa otočíme a ideme si po náklad, ktorý je od nás asi iba kúsok. Jaj, on je oproti rovno v tom opačnom skladisku. Tak to je ešte lepšie. A tuto rovno máme aj odpočívadlo, takže ja by som tu mohol teoreticky normálne zastaviť a vyspať sa tu, čo? Tak. Tým, že je to exterka, tak malo by to byť v pohode. A ja si ešte chcem pospať. O jednej po obede vstaneme úplne. Taký kamionista z Pachtoš. A teraz len tak zistíme, že no, máte po zákazke, pane, že pridlho ste spali. Tak, červená, poďme. Musí tam skočiť tá zelená konečne už, no tak. Dobre, môžeme ísť.
To už poznám toto skladisko, to máme ísť sem dozadu. Dobre. Tak, som to tak natesno tam strhol. Ups. No, dobre. Nevyjadrujem sa k mojim vodickým schopnostiam. Super, ja to vezmem takto. Trošku nebezpečným spôsobom. Ale prešli sme. Máme pod polovicu nádrže, ja dúfam, že nám to ešte vydrží, ale nemáme takú dlhú zákazku, takže myslím si, že by to v pohode mohlo vydržať. 130 mil, to by sme mali v pohode s tým palivom zvládnuť. Bez nejakých väčších problémov. Ako prípadne máme tam ešte aj núdzové tankovanie, takže máme takú nejakú aspoň záchrannú brzdu v prípade potreby. Že môžeme natankovať aj v núdzovom stave. Ale taký núdzový stav podľa mňa ešte podľa toho, koľko máme paliva v nádrži, to by musel prísť jedine v tom prípade, keby nám niekto prevrtal nádrž. Inak asi ťažko. Ako ten ťahač aj niečo zožerie, ale nie je to až také strašné. Čo to vidím, Eddie Boer, a ja sa zabudol, že spánok pribúda. No pekne, áno, to je úplne tematické. Ale teraz som nenabúral, teraz som v pohode zastavil za tým kamiónom a pekne som ho pustil. Andy mu zlyhá nahrávacia karta, len ju odpojí a vyhodí z okna. Tak ako, ja neviem, ono občas to tá karta robí, akože občas zlyhá. Niekedy to býva častejšie, niekedy o tom neviem ani, že 2 mesiace. Ale mám v pláne časom kúpiť ešte jednu špeciálnu nahrávaciu kartu, ktorá ide priamo do základovej dosky. A tá by prakticky fungovala ako záložná karta. A vtedy by to malo byť v pohode, ale ako to až časom mám v pláne spraviť, tak prepojiť si to. A v tom prípade potom už by mi to nejak nevadilo, keby to aj spravila. Ale ako teraz, keď to spraví, no nie je to moc príjemné. Pretože potom jediné, čo mi ostáva, musím zobrať záznam zo streamu. A ten sa ani nejak nedá editovať, nedá sa tam upraviť zvuk, hlasitosť, nič. Pretože tam, keby som upravil hlasitosť, tak za prvé znižím hlasitosť mikrofónu a pokiaľ by som to chcel upraviť na hlasitosť hry, aby to bolo, že hra je tichšie, tak sa to fakt nedá, pretože ten mikrofón by bol extrémne tichý potom. A za druhé, je tam počuť aj hudba a všetky možné skladby, ako on sa to dá v Twitchi, že vraj aj nejako nastaviť, že sa dá spraviť záznam do, sa to volá tuším, VOD, že odfiltruje hudbu extra a zvuky extra do extra stôp, ale ešte som to nejak neskúšal nastavovať, tak možno niekedy sa k tomu dostanem. Ale ako ja pevne dneska dúfam, že tá nahrávacia karta to nahrá v pohode a že sa nič nepokašle. Ako keď áno, tak ako no bohužiaľ, ale preformátoval som pamäťovku v nej, v tej nahrávacej karte, takže uvidíme, či to pomohlo. Ale ja pevne dúfam, že áno, pretože ono to niekedy pomôže, že potom tá nahrávacia karta funguje pár mesiacov úplne v pohode a ono iba občas jej prepne. A dúfam, že teraz jej neprepne, no. Nepoužite svetlometov, však je deň, je obed, je, no respektíve po obede, ale prečo som dostal pokutu? No dobre, tak ja zapnem svetla, nech tí policajti už mi nejdu po krku. A dúfajme, že to už bude v pohode. Sice 59 mil pred cieľom, neviem, či sa mi to úplne oplatí, ale čo už. No 47 mil do cieľa. To už je úplne balada. To už dáme. Bez nejakých, dúfajme, že väčších problémov. Dokonca aj palivo nám vystačí. Čo to vidím? Kopa dymu, Andy asi zrazil divú svinu. No to je najlepšie, hej, presne tak, úplne. Tak kopa dymu z toho motoru, keby sme zrazili také divé prasa. A to by sedelo úplne na nás, no. To je pravda. Presne tak. Čo vidím, kopa dymu, Andy asi zrazil divú svinu, presne tak. To úplne na nás sedí. To... Jak to, že nemám tie svetla zapnuté? Prečo mi dali pokutu, však som ich zapínal, alebo sa možno nezapli. Alebo sa vypadli žiarovky. To je tiež jedna z možností, ktorá by mohla existovať, že sa vám vypalia žiarovky a policajti. Nemáte zapnuté svetlomety, tu máte pokutu. Nemáte zapnuté svetlomety o chvíľu, tu máte ďalšiu pokutu. A my len tak, ty vole, však ja mám vypalené žiarovky, to ten policajt nevidí. Úplne. Si potom dáme tak nápis, že mám vypalené žiarovky, nedávajte mi pokutu.
A potom len ten policajt len tak, že no, tak ja vám pokutu nedám, tu máte odobratie vodického preukazu. No, aj to by sa mohlo stať. Tak. Posledné 4 míle do cieľa a máme to. Máme splnený potom už event pravdepodobne. Na 99% cítim, že sa nám to podarí. Kamo, doprava môžeš odbočiť, čo tam stojíš? To sú ľudia toto... Čože? Počkaj, doprava môžeš odbočiť, teraz neviem, či ten zákon v tej Amerike vôbec ešte platí. Pretože som práve dostal pokutu. Ale možno to bolo brané z toho zmyslu, že som predbehol toho osobáka a išiel som trošku viacej do križovatky, ako som mal. Keby som tam úplne stál a išiel na červenú normálne doprava, tak pravdepodobne by som pokutu asi nedostal, ale pravdepodobne hra to zaregistrovala, takže som chcel ísť rovno. Super. Ja neviem, či tie svetlá vôbec ako na tom ťahači mám nejak zapínať. Prekáď, ja som zabudol odbočiť, ty vole. To je zrada. No super, ešte som si zatiahol pomocou medzerníka ručnú brzdu. To normálne ako nevymyslíš to. Super, no. Tesne pred koncom sa dejú takéto hrozné veci, že tu zabíjam kamióny. Ale ja to nebudem obchádzať 20 mil dokola. Ja to prejdem takto. Enter. Dáme to preskočiť, pretože ešte si chceme ukázať tie odmeny. Tak. Á, výborne. Excelentne. Event. Dokončený. Ľudia, máme to. Takže, ukážeme si odmeny. A pravdepodobne však z 90% to bude to isté, čo v Eurotrucku, takže poďme na to. Tak, ako môžete už vidieť, tak ako sme aj pred chvíľkou spomínali, event máme splnený, no a čo teraz nasleduje? Ako vždy, ideme si ukázať odmeny, ktoré dostaneme v hre American Truck Simulator, takže poďme na to. Ja si akurát nastavím asi GPS-ku do nejakého najbližšieho servisu. No, najbližšieho servisu. My sme pár metrov od servisu, takže paráda, to nám úplne vyhovuje. A dáme si jazdu a ideme do servisu, pozrieme tie odmeny, trošku prípadne opravíme ťahač, keď to bude potrebné. No, ja to skúsim na hulvata vycúvať. Ja som povedal, že vycúvať, aha, tam je náves, dobre. Tak to nič. Takže sa tu musíme otočiť. Prečo ten náves odparkovali takto, však to sa tak strašne zle vychádza z toho skladiska. Dobre. Tu máme servis hneď, kúsok, to je tu, takže ja to strelím takto. To ste vôbec nevideli. Zastavíme, výborne, dáme si takto servis, môžeme opraviť aj ťahač prípadne. Výborne, to nebola taká veľká suma na opravu. No a ideme si ukázať tie odmeny, takže dáme si interiér. No, my tu nemáme nejakú veľkú možnosť si dávať tie závesné predmety alebo také veci, takže uvidíme, či tu máme niečo k dispozícii z toho eventu. No, ako tak na to pozerám, možno ani nie, pretože nemáme úplne možno ten správny ťahač, ktorý by sme mali mať na tento event, aby sme si tam mohli podávať tie veci. No, ako tak na to pozerám, tak museli by sme mať pravdepodobne asi iný ťahač. Počkať ešte na sedačku. Čo môžeme dať? Či tam máme niečo zmenené? No, tam nemáme nič. Tak aspoň si dáme na ten ťahač tie svetielka. Ako však väčšinou viete, aké sú tam tie dekorácie, to isté, podobné ako aj v Eurotrucku. Máme tam nejaké to pretekárske možno autíčko, alebo nejakého toho panáka, ktorý tam je. Ale skúsime ešte na ťahač tie také žiarovky, čo by sme mali mať k dispozícii. Ale neviem, či to bude zrovna na tento ťahač. To chvíľku hneď zistíme úplne random, že no, tak asi si toto nebudeme môcť dať. A asi fakt, no, pozerám na to, že no, asi to bude rip. Pravdepodobne to asi bude rip. Počkať, ja pozriem ešte výfuky. Double Radiant, čo to je? Aha, taktože Double Radiant ako majaky, no. To tam nechcem. Tak prípadne, že skúsime iný ťahač jedine. To sa ti nebude dať, lebo to ide iba na tie výškové, nie nízky. Aha, takže na tie vysoké, no. Tak skúsime si premeniť ťahač úplne. A my tu určite máme ešte nejaké ťahače, možno tento International, on má tuším vyššiu kabínu. Alebo Freightliner Cascadia. Dáme Freightlinera. Ja ho dám riadiť. OK.
A pravdepodobne tam by nám mala istá odmena, takže si to ukážeme a dúfam, že to pôjde. Ono pravdepodobne tam fakt musí byť tá vyššia kabína, no na tú nízku to nepôjde. Ja sa tam odtiahnem. Sice ako mohli by sme tam tých pár metrov prejsť, ale na čo, keď sa môžeme odtiahnuť. Úplne najlepšie. Zaplatíte niekoľko stoviek za to, aby ste sa odtiahli pár metrov, keď to môžete normálne prejsť po svojich. A dáme si tuto. Počkaj, to je deflektor. Ty vole, bude tu vôbec tá možnosť? Lebo vôbec tu nevidím to, že by som si mohol dať na ten ťaháč tie svetielka. Kamoš mi povie, že to je úplne iba pre nejaký random vybraný ťaháč. A nakoniec, že nám to nepôjde ani na tento ťaháč dať. To je úplne, že aká sila. Ešte môžeme vyskúšať teda potom ten druhý ťahač, čo tam máme, ale a dosť o tom začínam pochybovať, že na tieto ťahače to bude uspôsobené, ako že by rip odmena. Počkať, alebo tu dáme túto veľkú kabínu. A nie, nie, to my musíme mať asi potom úplne tú najväčšiu kabínu odomknutú, čo? Ja to dám, že si prajem zrušiť všetky úpravy. Takže na tento ťahač to nejde, bohužiaľ, no. A ešte skúsime posledný ten ťahač, ktorý tam máme. Úplne vyskúšame random všetky ťahače. Takže, správca ťahačov. A ešte tu máme na výber, teda Freightliner sme mali, ešte International LT. Možno tam bude nejaká konfigurácia na vyššiu kabínu. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ja ho dám riadiť, presunieme sa do servisu. Uvidíme, či môžeme si tam nakonfigurovať aj vyššiu kabínu. A či nám to dovolí hra. A že by sme si ukázali tie odmeny. Pretože ono to musí byť asi na tú veľmi vysokú kabínu. No, my máme väčšinou tie nižšie kabíny. Tak možno preto to nejde, no. Keď sa pýtaš, či nemáme nízku kabínu, ale ako ja práve hľadám, či tu môžeme dať aj vyššiu kabínu teraz. A počkať, toto, že by bola ona. Doplnky, deflektor kabíny. Áno, takto. Úplne random, to dáme takto. A môžeme dať nejaký vianočný motív, prípadne. Napríklad takto to vyzerá celkom dobre. No a mali by sme tu mať už, dúfajme, že tie svetielka. Počkať, deflektor. Áno. Takže musíte mať úplne tú najvyššiu kabínu, aby ste mohli dať tieto svetielka na ťahač. Pozrite sa, aké je to zlaté. Takže máme tu náš International LT, alebo je to International Lone Star, teraz neviem presne, ktorý je to z tých ťahačov. No a môžeme si tu dať tie vianočné svetielka naň. A do kabíny, či tu budeme mať niečo aj k dispozícii na výmenu, pozrieme. Z hrnčekov a z týchto dekorácií nič. A toto namiesto tých pedálov alebo vedľa tých pedálov si môžeme dať čo? Konzerva, šialka. No, máme tu šialku, ale to bolo ešte, neviem, či to je z tohto eventu. Ale máme tu z tohto eventu tohto panáčika, koníka, drevenú myš, toto autíčko a to je asi tak všetko, takže ja tu dám tuto koníka a toto namiesto tých pedálov si dáme pravdepodobne toto. O, a my tu máme ešte vzadu takto aj chladničku, ľudia, pozrite sa na to, to je fakt paráda. A ja si ešte môžem dať na tú chladničku. Aha, to je tá nálepka Salamander, ktorú sme mali ešte kedysi dávno. A my sme ju nevedeli nájsť, takže na chladničku je to, paráda. Už som to našiel, konečne. Si tu môžeme takto podávať tie nálepky, ktoré sme mali v rámci toho zemiakového eventu. Aj, paráda. Si oblepíme chladničku. Dáme si tu takto ťaháč. Toto z tých nálepiek už ďalej, tu nemáme skoro asi nič také zaujímavé. Na tú chladničku, tam si môžeme dať nejaké hamburgre, kolu, čiapku, šialky, klobúk. My si tam dáme klobúk úplne. Pravý kouboj. Toto máme vankúšiky. A plišový lev. Pekne. Macko. O, dáme tam plišového macka. A na zem, tam si môžeme dať čo? Krabica nejaká. Balenie vody. Chladničku tam nebudem dávať, pretože to máme tu. Takže ja tam hodím tento napájací zdroj úplne. Random nám tu povedú káble. No vynikajúco. A pozrieme ešte závesné predmety. Či tu máme niečo nové, čo by sa nám zišlo na Vianoce, ale nie. Dobre. Takže paráda. Dáme potvrdiť objednávku. Kamo, nie. OK, nemáš dostatok peňazí, no. Takže viete, čo urobiť v takomto prípade? Presne toto. Banka. OK. Vôbec ste nevideli, že som si požičal práve. A few moments later. No a ja myslím, že to môžeme asi potvrdiť. Výborne.
Naštartujeme. Ja vám zapnem svetlá. Áno, a toto je, ľudia, náš krásny ťahač. Toto je on. Náš krásny ťahačík. Ja toto trošku ešte odfotím. Musíme spraviť foto. To je nutnosť. Takže takto vyzerajú odmeny v American Truck Simulatore za vianočný event. Takže áno, ľudia, dokončili sme event. Toto sú odmeny aj v American Truck Simulatore. Musíte mať na tú najvyššiu kabínu v tom ťahači, aby ste mali možnosť si dať tie žiarovky na ten ťahač. Vyzerá to naozaj pekne, takže určite možno ešte potom pôjdeme občas aj s týmto ťahačom International Lone Star, pretože máme tu tie vianočné žiarovky a vyzerá to fakt pekne. Pre dnešný diel z hry American Truck Simulator by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sme pri streamovaní aj nahrávali toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.